pred, tak aj po tréningu je dôležitý stretching z hľadiska prevencie úrazov. Pred tréningom to bude dynamický stretching, to znamená, tie statické veci, ktoré vám budeme teraz ukazovať, nie sú zrovna najvhodnejšie pred tréningom, ale po tréningu je to určite dôležitá súčasť. Takže pôjdeme ako prvé, čo pôjdeme, môžete na kalimáciu, nemusíte, pôjdeme stretching na kvadricepsy, to znamená, že si uchopím nohu, zákotník, tie kolená dám k sebe, jedna, druhá, ruka idú. Ťahám dozadu, ale čo je dôležité, že chcem pánvu vysúvať dopredu, aby som ešte viac precítil ten stretch. Ramená sú dole, dlhý krk, pozerám pred seba. Niekde okolo tých 20 sekúnd bude úplne stačiť. Jedna strana, druhá strana, môžeme ísť ďalej. Hamstringy, ktoré sú väčšinou pospracované, na nich existuje viacej stretchingov, my zostaneme stojí a pôjdeme stretching, kde si prekrížim nohy, v tejto pozícii svesím telo dole, takisto aj hlavu a stretchujeme momentálne pridať ten zadný hamstring, čiže pravú nohu, ja sa chcem vydržať niekde okolo 15-20 sekúnd, nohy vymením a idem na druhú stranu. Pôjdeme na ďalšiu súčasť, máme vystresované kvadricepsy, máme vystresovaný hamstring, pôjdeme na sedacie svaly. Na toto si môžeme pláhnuť na zem. Pôjdem dole, pravá noha, pôjde krížom cez ľavé koleno, hore koleno, alebo ľavú nohu pod kolenom a ďaláme sa. Za tých 15-20 sekúnd mohli ste cítiť, že sme to naťahli v tej oblasti sedacích svalov. Dobre, môžeme ísť na svaly pomalinky cez stred tela, môžeme vystrčovať brušné svaly, pôjdem na zem a pôjdem v pozíciu známu z jogy, čiže pôjdem do tej kobry, kde môžem ísť v prvom rade takto dať cez lakte, ťahám sa hore, hlava ide do záklonu, snažím sa dýchať do brucha. Keď mi je toto málo, môžem sa opäť do dlaní a tú pozíciu trošku rozšíriť smerom hore. To sa snažím sa dýchať do brucha, pokiaľ mám svojich 20 sekúnd. Stačí. Odtiaľto sa posuniem dozadu na pety, budeme strčovať chrbát, primárne latissimus alebo široký sval chrbtový. V tejto pozícii pôjdem hore, pravá ruka pôjde krížom cez telo doľava, kde si ju prichytím ľavou, sadnem si naspäť na pety, hlava ide medzi ruku, snažím sa v tom oddychovať, čo je dôležité, hlboký nádych, hlboký výdych, ktorý cítite, že ten stretch sa trošku expanduje, rozširuje a s výdychom si zase trošku oddychnem. Jednu stranu 20 sekúnd, druhú stranu 20 sekúnd. Môžeme ísť potom v tejto pozícii na svaly ramenného pletenca, kde ľavá ruka pôjde zase krížom cez telo, pravou si prichytím a ťahám k sebe. Zase to isté 15-20 sekúnd, pravidelne dýcham.